Takže nachádzame sa pri ďalšom servise, pri Kubote L2501. A na tomto traktore sme robili výmenu oleja a filtrov, takže menší údržbový servis. Využíva ho obec Lehnice a taktiež sme menili na mulčovači nože, tieto kladivové nože, ktoré už boli ale odskúšané, pretože tie sme konkrétne nemenili dnes, ale pred pár dňami. Vyzerá to tak, že všetko funguje tak, ako má. Je tam cítiť určitý rozdiel po starých nožoch. Takže toto bol náš ďalší servis dnešného dňa. Veľmi šikovný traktor, kompaktný. A taktiež mi nedá zmieniť aj to, že sa zaoberáme predajom strojov Kubota, ktoré máme v ponuke na našej stránke bisoeshop.eu, kde si určite každý nájde to svoje. Taktiež tam ponúkame aj inú poľnohospodárskú techniku, samozrejme aj so servisom.